Keď budete splavovať rieku Vach, niekde uprostred trasy medzi Púchovom a Ilavou je obec Latce. Ak sa vylodíte na ľavom brehu, spravte si peší výlet na neďaleký kopec Budkov. Od rieky je tento cieľ vzdušnou čiarou vzdialený sotva 4 km, v závislosti od miesta vylodenia však určite prejdete viac. Na samotný vrchol s výškou 765 metrov nad morom nemusíte vystupovať. Zaujímavé sú tu iné dve miesta. Predovšetkým je to pútnické miesto nad hranou kameňolomu. Pri vstupe do areálu vás uvíta brána so zvonom. Na mieste nájdete aj bufet, v ktorom sa dá aspoň trochu zahasiť smäd, ale žiadne veľké jedlo tu nenájdete. Z pútnického miesta s mnohými relikviami sú krásne výhľady do kotliny Váhu. Uvidíte Považskú Bystricu, Púchov, Latce, Belušu, Dolné Kočkovce, ale aj Manín a Vršatec. Ak sa chcete dobre najesť, po zostupe odbočte pri kaplnke svätej Barbory doľava. Smerová tabuľa oznamuje, že 150 metrov týmto smerom lesnou cestou je denne otvorený salaš. V skutočnosti prejdete takmer pol kilometra, kým sa k nemu dostanete, ale stojí to za to. Okrem čerstvých výrobkov z ovčieho mlieka, brinze a syrov, je tu výčap s nealkoholickým nápojom aj pivom. Najesť sa tu dá za pár eur, vybrať si môžete napríklad guláš, zemiakové placky, brinzové halušky, ale aj výborný burger s hranolkami.